Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní ďalšej časti projektu Stavba chatky na kolesách, konkrétne na týchto kolesách a na tomto podvozku z Maringotky. V predchádzajúcej časti som vám spomínal, že nejaké tie časti odstránim, trošku to dám do poriadku, celý ten podvozok. Ja už mám hutnícky materiál objednaný, k tomu sa dostaneme v ďalšej časti, ale v dnešnej časti by som si chcel odstrániť všetky tie časti, ktoré tam už nebudú. Chcel by som spraviť nápravy prednú, zadnú, dať ich trošku do poriadku, trošku to prebrúsiť o tej hrdze, ponatierať a v ďalšej časti by sme si navarili všetky nové časti alebo nový hutnícky materiál, ktorý by som použil na rekonštrukciu tej podvozkovej časti. Tak potrebujem to spraviť čím skôr, lebo časť toho podvozku nám zasahuje do chodníka a je to dosť tam také nebezpečné, tak som si povedal, že začnem týmto ako prvým hneď, aby sa náhodou niekomu niečo nestalo. Takže tie prebytočné časti alebo tie časti, ktoré sú už napadnuté tou hrdzou, tak tie by som odstránil a ideme to dať trošku do poriadku, tak poďme sa pustiť do práce. Z toho podvozku sa mi podarilo dať dole tie L-kové profily, ktoré boli po obvode celého podvozku, ktoré pravdepodobne predtým držali obvodové steny. Neboli zavarené, boli iba pripevnené maticami, ktoré už boli riadne zrdzavené, tak som to musel odrezať uhlovou brúskou a rezným kotúčom. Takže všetko, čo bolo po obvode, už je dole. Takto už by to teoreticky malo zostať, plus samozrejme, že tam ešte navarím nejaké tie nové časti. Teraz, čo by som chcel urobiť, tak je to, že by som chcel rozobrať tento úložný priestor, ktorý je vyrobený z preglejky, ktorá časom už má čo to za sebou a vyrobil by som tu nový úložný priestor z OSB dosiek, ktoré by som samozrejme nejako ošetril z tej vonkajšej strany a môže to slúžiť napríklad na uskladnenie batérií na fotovoltaiku alebo na vodu, môže sa tam dať nejaké čerpadlo. Čiže ten priestor by som využil na nejaké tie doplnky alebo na nejaké tie veci, ktoré tá chatka bude potrebovať, aby bola sebestačná, lebo bude to off-grid systém, nebude tam voda, elektrika. Takže ten úložný priestor by som využil na takéto veci, ale samozrejme, že najskôr si musím dať dole tento pôvodný, ktorý už má čo to za sebou. Takže idem to rozobrať, ale najskôr to zametiem, aby som nemal bordel po dvore a potom pôjdeme na ďalšiu robotu.
Tú úložnú časť už mám rozobratú, už to mám aj popílené, už to je aj v drevárni. Teraz si dávam dole pôvodnú kabeláž. Je to prichytené takýmito želieskami. Mne sa páči, ako kedy si ľudia vedeli poradiť s kadečím. A dám dole kabeláž. Ešte nejaké drôty sú tu poprichytávané, tak tie by som dal tiež dole a potom by som sa pustil do vapkovania. Už som pri svorkovnici. Tu dám asi tiež celú preč, že to je všetko zhrdzavené, tu musím poodštikávať. Dobre, tak idem toto dokončiť a potom ideme sa pustiť do vapkovania. Je tu ďalší deň úpravy tej podvozkovej časti. Včera mi pršalo, tak som nerobil nič. Akurát, čo som urobil, tak pomocou odváhy som si to dal zhruba do roviny. Ešte som to celé posunul o nejaký, neviem, 1 meter, z toho dôvodu, že stále to zasávalo do toho chodníka, tak to bolo také nebezpečné. Tak sa mi horko ťažko pomocou zdviháku a dlažby, dal som to na dlažbu, najskôr som to zdvihol na zdviháku, dal som tam dlažbu, zdvihák som uvoľnil a odstrčil som to. Takto som to spravil asi 3-krát a podarilo sa mi to o meter posunúť tam bližšie k drevárni. Tak dnes idem pokračovať v brúsení, v čistení. Dnes by som sa chcel pustiť už aj do natierania. Tak uvidím, ako mi to pôjde, tak poďme pracovať. A máme tu opäť ďalší deň a včera sa mi podarilo na komplet natrieť prednú nápravu, potom mi došla farba, tak som sa venoval brúseniu a čisteniu tejto zadnej nápravy, ako aj tejto spodnej časti. Mám už očistenú aj túto časť, lenže keďže budem na ňu navárať, tak bola by asi hlúposť, keby som to mal natreté a išiel tam zvárať. Ten zvár vám lepšie chytí, keď to nie je natreté. Takže to som zatiaľ nenatieral, to budeme natierať v ďalšom videu. Plán na dnes, farbu som si bol kúpiť, takže donatieram si túto spodnú časť, ako aj zadnú nápravu. Na tej zadnej náprave je toho o mnoho menej ako na tej prednej náprave, takže to by mohlo ísť rýchlo. A ešte si možno v tejto časti vyrobím podlahu na tento úložný priestor. Mám tam odložený taký väčší kus OSB dosky, z ktorej by som to vyrobil. Tuším asi 22, to je alebo 25, neviem, musím presne odmerať. Takže keď si natriem túto časť, spravil by som si tú podlahu a tým by sme toto video ukončili a na budúce by sme si spevnili celú tú podvozkovú časť a začali by sme si už možno riešiť aj zateplenie podlahy. Tak poďme sa pustiť do práce. To natieranie ide pomaly, lebo aspoň pri tej prednej náprave to bolo také komplikované, lebo je tam veľa členitých častí, tak aj to čistenie, no čistá hrôza, ale pomaličky to ide a dnes máme stredu, čiže je týždeň od vtedy, čo sme podvozok sem odparkovali. Tak budem robiť, čo mi sily budú stačiť. Materiál na spevnenie tej podvozkovej časti mi príde až pondelok alebo útorok, takže budem mať po donatieraní pár dní voľno, môžem sa venovať niečomu inému. Tak poďme pracovať.
Trochu som sa zasekol v tejto zadnej časti z toho dôvodu, že sa tu nachádza ručná brzda a tie L-kové profily, ktoré ju držali, boli takto poohýnané, tak som ich odpílil dole. Fungovalo to takým spôsobom, že bolo to umiestnené niekde takto tu. Keď ste tou klukou ťahali, tak sa napínalo toto oceľové lanko, ktoré ťahalo brzdy na zadnej náprave a tým vám tu zabrzdilo kolesa. Keď je to napojené na vzduch, tak vám vytlačí tento piest a ten piestík vám zabrzdí kolesa. Tak dá sa povedať, že toto je ručná brzda na kluku, takže ja si to potrebujem opraviť, lebo aj toto bol druhý, neviem, ktorý bol kde, už si nepamätám, tento bol asi tu. Takže bolo to také poohýnané. Tak ja si z tých odrezkov, ktoré boli po obvode tohto podvozku, by som si vyrobil nový držiak tejto ručnej brzdy, aby to fungovalo. Tak idem vyťahnuť zváračku a potom, keď to bude mať spravené tak, ako to má byť, tak by som natrel túto časť. Je tu ďalší deň a všetko už mám donatierané, teda to, čo sa mi dalo donatierať, ostatné časti donatieram. Keď mi príde ten hutnícky materiál a dovaril by som si tam tie časti na spevnenie tejto podvozkovej časti. Čo by som si ešte v dnešnej časti teda dokončil, som rozmýšľal, že čo by som ešte mohol robiť, tak urobil by som si stredovú dosku na podlahu. Ako môžete vidieť, máme tu tento účkový profil, na druhej strane máme druhý účkový profil a podlaha alebo OSB doska, ktorá príde na podlahu, príde do takejto výšky. Keďže táto vzdialenosť môže byť nejakých 120 cm, tak tá OSB doska by sa prehýnala, tak využijem na to tieto stredové L-kové profily, ktoré aj pôvodne slúžili na spevnenie podlahy. Bolo tu určite nejaké drievko, neviem ako to predtým vyzeralo, priznám sa, ale pravdepodobne stredom išlo nejaké drievko, ktoré spevnilo celú tú podlahu, ale to drievko tam už nie je, tak mám tam taký jeden hranol dlhý 9 metrov s rozmerom 6x12 cm, ktorý by som si chcel dať do stredu tej podvozkovej časti, na ktorý by potom prišla podlaha. Lenže vzdialenosť, ktorú som meral, vám ukážem, medzi tými účkovými profilmi a týmto spevňovacím profilom je 5 cm a hranol 5x10 nemám, mám iba ten spomínaný 6x12 cm, tak som rozmýšľal, že ten hranol si sem priložím, obkreslím si, kadiaľ mi vychádzajú tieto profily a tú časť by som si 1 cm na hĺbku vyfrézoval a ten hranol by som tam mohol osadiť. A tým pádom by som mal už stredovú časť pripravenú na uloženie podlahy a keď mi príde ten hutnícky materiál na spevnenie tých krajných častí, tak potom by som si dokončil spevnenie podlahy na krajných častiach. Tak poďme si ešte v tejto časti toto spraviť a
na budúce budeme zvárať, tak poďme ešte makať. Stredový hranol na podlahu mám už dokončený. Už som si pripravil aj OSB dosku na ten úložný priestor, ktorý sa bude nachádzať v strede tej podvozkovej časti. Tu som si ešte pripravil jednu OSBčku, mal som taký odpad, táto má hrúbku asi 12 mm, na ňu pôjde potom tepelná izolácia. Tá chatka na kolesách nebude využívaná celoročne, iba aby cez tie prechodné obdobia, aby tam nebolo nejako veľmi chladno, tak dám aspoň akú takú tepelnú izoláciu. Takže tým by som dnešnú časť ukončil. Na budúce nás čaká veľa zvárania. Urobíme si konštrukciu po obvode celej tej podvozkovej časti. Dokončíme potom na komplet podlahu. Tento hranol ešte nemám pripevnený z toho dôvodu, že pripevním ho až potom, keď si budem finalizovať ten podklad na uloženie tej podlahy. Tak ja som zvedavý, strašne som zvedavý, ako to celé dopadne. Chcem sa poďakovať všetkým členom nášho kanála, aj tým členom, ktorí pomocou funkcie Super vďaky prispeli na tento projekt, takže veľká vďaka a na budúce už si predstavíme aj nejakých partnerov tohto projektu. A ďalšia vec je, ak by ste mi chceli pomôcť pri tomto projekte, napíšte mi na odblikovci@gmail.com. Dohodneme nejaké termíny, kedy budem robiť aké práce a môžete sa zapojiť fyzicky do tohto projektu. Takže vidíme sa na budúce. Ak sa vám dnešná časť páčila, budem rád, keď dáte like na toto video a majte sa pekne. Ahojte.